Čiček, odpověď si tam. Čiček. Suna? Prinesla som bielizeň. Pozri, ako je krásne vypraná. Pekne však. Ďakujem, si šikovná. Veľmi príjemná vôňa. A to je čo? Môžete sa rozprávať cez počítač ako cez telefón? Presne tak. Volá ma Julia, kamarátka zo školy. Pýta sa niečo ohľadom prednášok. Aha. Dobre, tak sa uč. Nechceš čaj alebo kávu? Nie, ďakujem. Tak daj do malých pohárov a uhorky daj zvlášť. Ako si prejete? A nenechávaj ich v skrini otvorené. Poďte. Radšej to hneď od dnes, nech nám nepáchne kuchyňa. Veď sú zavreté... Neodvrávaj! Rob, čo vravím. Čo je, Suna? Čiček má zapnutý počítač. No a? Rozprávala sa s nejakým mužom. Ešte k tomu cez obraz. Ako to? Toho pritom videla? Mhm. Počítače majú aj kameru. To znamená, že aj ten chlap videl Čiček? No, však mala aj ona zapnutú kameru určite. A nečudovala by som sa. Videl by všetko, jej izbu i posteľ. Ja by som to nikdy nedovolila.